super, zatleskajte, ďakujeme pekne, ďakujeme, super. Že boli skvelí. Ešte ich dnes budeme možno, že potrebovať, takže poprosíme vás, aby ste ostali, aby ste nikam nešli. No, decká, keď sa pozriete okolo seba, tak respektíve za seba, to je lepšie povedané, tak vidíte tu vzácnych hostí. Áno, mávajú nám. Dovoľte, aby som medzi nami privítal seniorov. Sme radi, že sú medzi nami. No a máme tu samozrejme ďalšiu významnú osobnosť našej školy. Je to pani riaditeľka, ktorá sedí tu na tejto strane a jej môžeme zatlieskať, môžeme ju privítať. No a to je asi tak všetko. Či chýba niekto? Ja som myslel, že budeme robiť teraz prezenčku, že ktorý prvák chýba, ale asi chýba niekto iný. Chýba nám Mikuláš. Dnes je Mikuláša, to asi všetci dobre viete. A máte pravdu, chýba nám Mikuláš a my máme informáciu, že on je medzi nami tu v škole. No. No to je dobrá otázka, že kde je, to aj mňa by... Nie, to nie je on. Tak viete čo, decka, keď je vás tu toľko, a máme tu aj seniorov, máme tu aj zbor, dáme hlasy dokopy a my sa ho pokúsime privolať. Ale predtým, ako tak urobíme, ja si myslím, že Mikuláš by nemal prísť do prostredia, ktoré je také smutné, neosvetlené, predsa blížia sa Vianoce a k Vianociam patrí čo? Už máte doma stromček? Dobre, hlasy máte výborné, takže super. Aj my máme stromček, ale asi by bolo dobré, aby sme ho rozsvietili a nie povolanejšej osoby na rozsvietenie stromčeka ako naša pani riaditeľka. Tak pozývam ju dopredu medzi nás. Pani riaditeľka, nech sa páči, zo pár slov. Ďakujem pekne. Takže, milí prváci naši, tak ako povedal pán učiteľ, symbolom, takým tradičným symbolom najkrajších sviatkov sú Vianoc, je rozsvietenie stromčeka a zdobenie stromčeka. Skôr ako rozsvietime tento stromček spolu s anielikom naším, ktorý pozývam ho medzi nás, tak, bude stať po mojej ľavej ruke. Tak, chcem vám povedať, aby ste si uvedomili a pamätali, že každé svetielko na tomto stromčeku bude symbolizovať zdravie, šťastie, lásku, dobrotu, porozumenie, vzájomnú úctu k sebe navzájom v triedách, spolužiakom VŠKD, k pani učiteľkám a pani vychovávateľkám, všetkým učiteľom, pani kuchárkam aj pani upratovačkám, pánovi školníkovi aj udržbarovi a z veľkého srdca vašim milovaným rodičom a starým rodičom. Takže ja želám, aby tieto rozsvietené svetielka na stromčeku boli symbolom pre nás všetkých na našej škole, symbolom lásky, porozumenia a medziľudských vzťahov, čo najkrajších. Takže teraz poprosím anielika a rozsvietime symbol šťastia Vianoc. Ďakujeme pekne, asi si to zaslúži potlesk, čo poviete. No. Kto má rád matematiku? Dobre, tak ideme odpočítavať, dobre? Aby nám to tak išlo od ruky. No, dáme 625, dobre? Tak ideme. 10, alebo 5? 5, dobre. 5, 4, 3, 2, 1. Krásne, krásne. Super, no dobre. Ďakujeme pani riaditeľke. A teraz poďme decka toho Mikuláša privítať.
a využijeme na to náš zbor a uvidíme, čo sa bude diať. Takže poprosíme krásnu vianočnú skladbu. Mikulášu, dobrý strýčku, modlím sa ti, modlím píšku, zložku svoju plnú tašku, daj nám zdarov tvojich trošku, Mikoláša makového, Mikoníša medového, veď svätý Mikuláš, veľa dobrých darov máš. A skontrolujeme opäť, skontrolujeme. A opäť nič. Tam hore to ako vyzerá, dievčatá, chlapci? Nič. Môže tam zabehnúť hore, či tam niekde nie je. Skús tam zabehnúť. A povedz nám, či áno, alebo nie. Je tam niekto? Nikto tam nie je. Dobre, no tak musíme sa asi teraz, dievčatá, chlapci, spoľahnúť na naše hlasy. Vy ste ich mali úžasné, ale my to musíme teraz prekričať. Takže, čo navrhujete? Čo budeme kričať? Nie, počkaj, Mikuláš čo? A poď medzi nás. Dobre, no tak poďme to vyskúšať. Takže, 3, 4. Toto by mohlo zabrať, ale nezabralo. Tak skúsme ešte raz. 3, 4, hop! Nič. Predsa niekto prišiel. Aj. Skúsime teraz hlasnejšie.
a zle počuje. Takže skúsime ešte raz. Skúsime pripomenúť dúpať, dobre? A skúsime odpočiť, dobre? 3, 2, 1. Že kto na mňa tak usilovne kričí? Prečo na mňa kričíte? Aj tu ste vy dvaja. Ja ich naháňam od rána a oni využívajú to, že ja chodím pomaly. Oni vrajú, Mikuláš, si pomaly. Čerky? Chápeš? No, nevadí, našiel som vás. Ale prajem krásny dobrý deň všetkým žiakom. Dobrý deň, pani učiteľky. Dobrý deň. Výborne nacvičené. To si celú noc nacvičovali, že? Áno. Je to vidieť. No, ja som niekde veľmi z diaľky počul, že by ste si aj spievali, vraj. Áno. A čo ste si spievali? Vianočné pesničky. A to sú aké napríklad? A viete mi to zaspievať? Tak to náhlas previa? Čiže mám priniesť nejaké sladké dary. Ale viete, že komu ja nosím sladké dary? Presne tak. Ahoj, princezna hore. Kýve mi. Ahoj. Prídem aj tam. No, dobrým deťom, lenže ja si to musím overiť, viete. Síce si pamätám toho dosť, ale môj čertík má také štatistiky v hlave. Čertík, zapoj štatistiku. Nie, určite. Áno. Ako sme na tom s poslúchaním v tejto škole? Ja som na No, tak ruku hore. Kto napríklad poslúcha? Výborne. Pani učiteľky sa zdržiavajú, výborne. Aha, dobre, výborne. 2, 3, výborne. A ruku hore, kto neposlúcha sobie. Ja 1, 2, 3, čertík, páči sa. Aj hore máme niekoho, výborne. Čertík, koľko pomocníkov potrebuješ tohto roku ešte? 374,5. 374,5. Keď rátam, že tu ich je 6, to naplníme dnes možno. No, takže spievať viete, to sa mi páči. A viete vy aj recitovať? Naozaj? No, dobre. Tak hľadám jedného odvážlivca, ktorý sa postaví sem k nám a zarecituje tu pre všetkých. Poď.
Zatlieskáme mu. Výborne. Ako sa voláš? Do mikrofónu musíš. Filip. Toto je Filip. Poznáte Filipa? Výborne. Pozri, hore máš svoj fanklub. Ty ti blieskajú, ešte len prídeš. Výborne. No, Filip, tvoj obľúbený predmet v škole je aký? Telesná výchova. To aj môj, určite. No, akú básničku pre mňa vieš? Čistím čižmičky, veď som žiačik maličky. Do okna ich čisté dám, urobím to celkom sám. Počuj, milý Mikuláš, iste do nich niečo dáš. Celý rok som dobrý bol, dokonca som podrástol. Pomáhal som mamičke, nebral hračky sestričke. Pomáhal som tátovi, nebral bratovi. No a pani učiteľke, obrázky som kreslil veľké. Už sa teším, už to viem, že dnes niečo dostane. Výborne! Naozaj si podrastol? Trošku, možno. No dobre, a máme tu prekvapenie? Máme tu prekvapenie. Môžeš si vybrať jedno z toho. Výborne. Daj mi mikrofón. Ďakujem pekne, môžeš sa posadiť. Hľadám ešte jedného odvážujúca. Tu sa radšej schovávame. Samozrejme, páči sa. Páči sa? Nie? Predstav sa tvoje meno? Ja som Alžbetka. Alžbetka. Páči sa? Výborne. Náhodný okolo idúci, to je taký, ktorý ide na toaletu a potom sa tam po škole. V podstate, poznáme. Tak ja som sa recitujem len Buriko. Áno, počúvame. A ty morho, hoj morho, detvo môjho rodu, to krátkou rukou stiahne na tvoju slobodu. A čo mi tam dušu dáš tom boj divokom? Morho, a boj tu len byť. Nebyť, ako byť otrokom, prepáčte. Výborne, výborne. Alžbetka. Utiekla nás, späť nevadí. Máš tu potom odmenu. Išla za parým babou. No, ideš mladý muž. Ale aké ty veľké uši máš? Skoro ako ja v rukou. Páči sa? Ako sa voláš? Musíš do mikrofónu, aby ťa počuje ty hore. Matúš Michalik. Matúš. No, Matúš, ako sme na tom zvučení? Dobre sme? A ktorý predmet nás najmenej baví? Matematika. Matematika. Pozdravujem pani učiteľku. No, a čo nám vieš zarecitovať? Alebo zaspievať? Dobre, a musíš do mikrofónu, aby ťa všetci počuli. Vítaj, vítaj, Mikuláš, čo v batohu pre nás máš? Cukríky i čokoládky a či dá ti perník sladký? Rok sme poslúchali, aj si uši umývali. Nikto z nás sa nebil veru, na kolene nemal vieru. Tak ako sme sľúbili, všetci sme sa ľúbili. Výborne! Ďakujem pekne. Poďme napred teba. Máme ďalšieho sa hrnieť, to je ste jediná škola, ktorú som navštívil a nebáli sa. To je paráda. Páči sa? Ako sa voláš? Tomáško. Tomáško. Trošku sa otoč tak, aby ťa všetci videli. Si za hviezdu. No, budeš mi spievať alebo recitovať? Básničku. No dobre. Tak, mikrofón bližšie k ústam. Mikuláš, Mikuláš, priateľ náš starý, každý rok nesieš na okna dary.
Mikuláš, Mikuláš, ty veľký svätý, každý rok myslievaš na dobré deti. Presne tak, presne tak. Ďakujem krásne, páči sa. No. A pani riaditeľka? Milý Mikuláš. Počkať, obľúbený predmet? Geografia. Geografia. A básničku vieme? Vieme. Vieme, ale nie je slušná. Poznám. Nie, vieme aj slušnú, Vieme aj ale ja mám aj veľkých pomocníkov. A preto chcem povedať, milý Mikuláš, že ja mám na škole úžasné deti a skvelé pani učiteľky, ktoré si pre teba, pre Anielika a Čertíka pripravili ešte program. Takže poprosím teraz celé týmy. Prvú A zaspieva. Prvá B tiež. A prvá C napodobne. A prvá D presne tak. Takže, áno, pre teba. Aby si sa dobre cítil na základnej škole Kúpeľna. Ďakujem krásne. Takže poprosím teraz jednotlivé triedy a potom Anielika a Čertíka, aby ich obdarovali sladkosťou z košíka, ktorý si prinesú. Ďakujem. Mikulášu, dobrý stríčku, modlím sa ti, modlím píšku, vložku svoju veľkú tašku. Jak chceš, môžeš povedať, spokojne, keď chceš, ja nejdem ja. Tak čo? Mikuláša makového, či koníčka medového, vety svätý Mikuláš, veľa dobrých darov máš. Výborne, obrovský potlesk. No, páči sa, sladkosť na ruky jedna, druhá. Zvonček nie je sladkosť, zvonček sa len nosí. Výborne. Milé deti, teraz vám Anielik a Čertík dáva sladkú odmenu, ale ako ste povedali v úvode, prišli nás navštíviť aj naši seniori a oni si pre vás pripravili tiež darčeky, takže teraz poprosím pani Mari, aby vám dala darčeky. Nech sa páči. Už sme všetci zvedaví,
Výborné. Milé pani učiteľky, nemajme strach v očiach, je to dobré? Som pani učiteľka sa už bojí, že bude recitovať. Teraz ktorá básnička, áno. Milé pani učiteľky, dovoľte, aby som sa mene týchto detí poďakoval za to, čo robíte, že to robíte s láskou, s vytrvalosťou, že vieme, že nemajú to ľahké, že? Je to ťažké, pretože nie vždy sa nám chce poslúchať a nie vždy sa nám chce učiť. Ale vy to zvládate, aj keď sú ťažké ťažší. To? Dobre. Vy to zvládate, aj keď to je ťažké a za to si zaslúžite jeden obrovský potlesk. Hey!